Ako poznať Boha? Veď to, čo možno o Bohu poznať, je im zrejme. Boh im to totiž zjavil. List Rímanom, 1. kapitola, 19. verš. Existujú 3 spôsoby, ako môžeš poznať, že Boh existuje a nadviazať s ním vzťah. Poprvé, rozumové poznanie Boha. Veď všetko, čo môže človek v Bohu poznať, zjavil Boh aj im. Jeho večnú moc aj božstvo, ktoré sú neviditeľné, môžu vidieť v stvorenej prírode. Preto sa nikto nebude môcť vyhovárať, že o Bohu nevedel. List Rímanom, 1. kapitola, 19. a 20. verš. Po druhé, podvedomé poznanie Boha. Ak neverci, hoci Boží zákon nepoznajú, konajú podľa svojho svedomia tak, že je to v súlade s Božími príkazmi, dokazujú tým, že to, čo zákon požaduje, majú napísané vo svojom srdci, ako im to káže svedomie. Ono je ich zákonom, ktorý ich obviňuje alebo ospravedlňuje. List Rímskym, 2. kapitola, 14. až 15. verš. Po tretie, osobné poznanie Boha. Neposudzujme preto už nikoho podľa vonkajších znakov. Aj my sme kedysi takto posudzovali Krista, ale teraz už tak nerobíme. Ak niekto odovzdal svoj život Kristovi, stal sa novým stvorením. Čo bolo predtým, pominulo. Začalo sa niečo celkom nové. 2. list Korinťanom, 5. kapitola, 16. a 17. verš. Boh sa nám zjavuje vo stvorení, hovorí k nám prostredníctvom nášho svedomia a odhaľuje nám svoj morálny charakter a požiadavky. Okrem toho ho však môžeme spoznať osobne a nadviazať s ním vzťah prostredníctvom jeho syna. Ježiš povedal: Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Evanjelium podľa Jána, 8. kapitola, 12. verš. Je iba jeden spôsob, ako sa presvedčiť, že Boh je skutočný. Otvor mu svoje srdce a dovol, aby presvietil tvoj život. Počuli ste dennú úvahu zo 4. vydania časopisu Živé slovo dnes. Tlačenú a bezplatnú formu časopisu si môžete vyžiadať na webe ziveslovodnes.sk, kde nájdete aj ďalšie zamyslenia o Božom slove.